Zdravím vás, Krypton na mojom videu, na mojom kanále Krypton Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o tradingu, alebo tieto videá chcem spraviť o tradingu. Chcem, aby ľudia začali trošičku možno aj skúšať práve tento sektor. Tieto videá budú len na Patreone a len na Library, ako som vám spomínal. Čiže všetci, čo ste moji Patreoni, veľmi pekne vám ďakujem za za prejebenú podporu a priazeň a všetky, všetci, čo ste na library a hlavne tí noví, tak vás tu navítam s tým, že dúfam, že sa vám tu bude dariť a zistíte, že to nie je až taká katastrofa prejsť od niekaj, inde napríklad z YouTube na library. Dobre. Čo sa týka týchto videí, tak to budú také základnejšie veci, aspoň teda zo začiatku, potom prejdeme na kompletne všetky indikátory, či prejdeme si EMA, prejdeme si SPO rezistencie, trendové linie, triangle a tak ďalej a tak ďalej, čiže všetky takéto veci si prejdeme a um, prakticky dúfam, že vám to potom, vás to potom posunie niekam, kde sa budete môcť vzdelávať alebo teda učiť sa na tom danom čarte skres toho, že um, budú to, v týchto videách to budú indikátory, budú to nejaké trading stratégie, ale to neznamená, že vám to garantuje získ alebo nejaký profit. Čiže všetko je to o tom, aby ste si vy vyskúšali tú danú vec a stratégiu a tieto videá majú len dopomôcť k tomu, aby vám to uľahčilo nejaký môj pohľad na vec, možno um, nejako ľa ťažko popísané články, kde sa neviete z toho vymotať, tak vďaka tomuto videu možno zistíte, že na takú a takú vec sa pozerať práve pri takom a takom danom indikátore a to vám pomôže trošičku si usporiadať tie myšlienky v hlave a nájsť tú správnu stratégiu, ktorú chcete vyskúšať a hlavne teda backtestovať, čo je dosť, veľký, dosť, veľká vec a veľmi podstatná vec pri tradingu, aby ste potom vedeli, že na aké veci dávať pozor. Trading nie je 100%, nikdy nebudete mať v živote 100% stratégiu, to už vám viem povedať teraz stále, keď aj budete mať tú najlepšiu stratégiu, akú len môžete mať, stále to bude najlepšia stratégia možno pre vás ale nebudete mať nikdy 100% úspešných obchodov. Bore by ste mali, ale po väčšine to tak nie je. Ak budete mať úspešnosť 55%, 60% je to úplne šialenstvo, je to úplne úžasné. Čiže toľko k tomu. Čo sa týka money managementu, možno to spravím neskôr. Čo sa týka takýchto vecí, spravím určite aj Bybit manuál, že ako tam tá stránka vyzerala, alebo ako by sa to malo tam tradovať a aké pomôcky tam na to máte, aj keď mám taký pocit, že je to už niekde, ale asi sa to teda stratilo. Dobre, poďme teda na čar. a v dnešnej epizóde by som chcel vysvetliť trend aj určenie trendu, nájdenie trendu a takým, tým, takým, tým, takými tými dvoma základnými vecami sú support a rezistencia a moving averages. Moving averages sú veľmi dôležité a veľmi silné a support a rezistencia alebo trendové linie sú jedným z tým najsilnejších, najjednoduchších vecí, podľa čoho môžete tradovať. Podľa týchto dvoch vecí prakticky si viete zabezpečiť čo najlepšie percentuálne zhodnotenie vášho portfólia alebo vašej stratégie, keďže vám to zabezpečí fakt, to určenie toho daného trendu a potom tie dané indikátory už vám len majú naznačiť keď si všímate moje videá, že ja tam mám viacero indikátorov, alebo teda dve, tri indikátory plus EMA-ka. EMA mi určia trend, support a rezistencia, alebo trendové linie mi určia tiež trend, alebo teda support a rezistenciu, k tomu prejdem o chvíľku. A tie dané indikátory mi len ukážu, že kedy to mám nakúpiť, kedy to mám predať. Čiže kombinácii so supportom, rezistenciou, e mailkami a niektorými indikátormi si viete vytvoriť veľmi jednoduchú stratégiu, kde nebudete musieť možno day trade alebo teda tradovať každý deň, ale využiť len zo pár tradov a to vám stačí na to, aby ste zmaximalizovali svoje portfólio, keďže ja som aj tak zástanca toho, že by sme mali viac kumulovať alebo viac peňazí by ste mali mať v kumulovanom alebo teda viac percent z tých peňazí, ktoré plynú do krypta alebo teda celkovo do vašej investície by mali na kumuláciu a nejakých 10-15% určených práve na trading a tam kumulovať ďalšie profity a to si potom rozdielovať na to dané portfólium. Dobre, poďme teda na trendové línie a celkovo na support a rezistencie. Je to jedna z najdôležitejších vecí. Prakticky rezistencia vám určuje nejaký strop, od ktorého sa odrážeme alebo od ktorého sa cena odrazí viackrát a support je práve tá spodná línia, kde sa ten daný market odráža smerom hore viackrát. Celkovo by tam mali byť zo pár bodov, um, alebo teda je tam, keď čítate rôzne články, hej, že malo by to podporovať to a to a swingy a odrazenia, tak u mňa takými tými najdôležitejšími bodmi je, aby sa to minimálne tam na tom bode odrazilo jeden a viac, e, dvakrát, a viac. Najlepšie je to, ak to je rezistencia minimálne teda trojodrazová, to je úplne a support rezistencia je to úplne najlepšie, ak sa to odrazí, odrazí viackrát. Čím viackrát sa odrazí, tým lepšie. Druhým takým bodom je potom prelomenie tej danej línie, či už supportu alebo rezistencie a veľmi silným ukazovateľom podľa mňa potom je to dané odrazenie alebo následná následný návrat smerom dole a keď prerazíme smerom hore tú danú rezistenciu a sa od tej danej línie odrazíme naspäť smerom hore, že sa vytvorí z tej danej rezistencie alebo zo supportu sa vytvorí, vytvorí rezistencia alebo support, čiže sa prakticky z tej rezistentnej línie môže stať supportná línia a naopak tak potom je to obrovský silný signál a vtedy, vtedy sa veľmi ľahko traduje. Plus ďalším takým tým bodom je dosť silné odrazenie od o od tej danej línie. Čiže to sú také tri základné podmienky, na ktoré sa ja snažím pozerať. Dobre, čo sa týka histórie tak sa pozrieme na čart z historického hľadiska. Plus niektorí hovoria, že je to také len dopasovávanie trendových línií na markete. Nie je to dopasovanie, celkovo by ste nemali to robiť tak, že teda stanovím si nejaké línie a toto je tá vec, kde sa nepohneme. Častokrát musíte, alebo teda aspoň denne, dvakrát, trikrát by ste mali sledovať tú danú tie, tie dané suporty a rezistencia upravovať ich podľa toho daného marketu, aby ste potom mali čo najčistejší ďalší dotyk na tom danom markete. Podľa toho, na, aký, ak, na akom timeframe to robíte, napríklad na Daily Charte vám stačí upravovať alebo teda sa pozrieť na rezistenciu a support tej danej línie v tom danom časovom období, ktoré tradujete, možno raz týždenne. Keď tradujete na, hodinovom a dvojhodinovom čarte, tam by ste to mali riešiť aspoň teda každý deň a upraviť si to každý deň, keďže je to oveľa menší timeframe. Čo sa týka menších timeframech, viem, že niektorí tradujú 15 a 30 minútové čarty, podľa, cez niektoré indikátory je to úplne super vec a hlavne teda, keď máte pevnú alebo dobre vytvorenú support a rezistenciu na dvojhodinovom a hodinovom čarte a na 30 minútovom čarte potom idete trédovať, podľa niektorých indikátorov, tak je to, cel, dá sa tam celkom pekne rýchlo zarobiť nejaké peňažky, no čo sa týka mňa, ja si robím support a rezistencie línie, alebo teda trendliny práve na daily charte a potom sa posúvam, keď tak, že chcem day alebo sa rozhodnem, že práve ten správny deň, kedy chcem tradovať podľa volume a podľa ostatných vecí, hej, čo sa deje na markete, tak idem na dvojhodinový a hodinový chart maximálne si riešiť a robiť tie dané support a rezistencie. Dobre, prejdeme teda na support a rezistencia. Support a rezistencia nemusí byť len a len vodorovná. Vodorovnú sme videli práve tu na keď si to zobrazíte asi takto. Celkovo, čo sa týka tých sportov a rezistencií, keď pôjdete na internet alebo keď budete browserovať internet, stále je to zobrazené ako trendová línia. Podľa mňa ja tiež si zaznačujem trendovú líniu, aby mi to proste nešpatilo, ale oveľa lepšie je, ak nad tým budete rozmýšľať, že to je nejaká zóna toho daného tradingu. Čiže malo by to vyzerať asi zhruba takto, hej? že je to zóna. Nemusí to byť presne, keď si zaznačíte tú trendovú líniu, ako napríklad bola tuná, že o 6 dolárov sa to proste odrazí, hej. Stále je to nejaká nejaká, nejaká vymedzená hodnota, zhruba tých 200 dolárov by ste mali mať tú danú zónu. Čiže keď si zaznačíte nejakú trendovú líniu, ja stále s tým počítam, že nejakých 200-300 dolárov, alebo teda najlepšie je 200 dolárov a tým pádom je to podporenie tej danej línie. Čiže, či hore či dole, hej. Keď nastavím si takto trendovú líniu, tak to znamená, že 200 dolárov alebo 200 dolárov hore je pre mňa stále potvrdenie toho daného trendu, keďže ja to v očiach, aj keď je to na čarte zaznačené len ako línia, v očiach mám naznačený alebo teda zobrazený práve, práve takúto zónu, kde mi to, kde mi to určuje prakticky ten daný support a tú danú rezistenciu. Čiže očividná bola práve tu na, v roku 2017, tá bola veľmi silná. Ináč niekto rieši to, že či je to dotknuté cez WIC, alebo či mne, či sa to dotýka cez telíčka alebo práve cez tieto paličky. Hej. Toto je uzatvorenie sviečky, otvorenie sviečky, uzatvorenie sviečky, uzatvorenie sviečky, otvorenie sviečky a tie week je kam až cena došla na uh, v ten daný deň. Čiže aj keď sa zatvoril market na 6945 dolárov práve na tejto sviečke, cena došla až na hodnotu 5900 dolárov. Niektorí to rátajú. Uh, ja celkovo um, Dôležitým je pre mňa práve telíčko a aj week niekedy, hej, toto je zase potvrdenie, odrazenie, tu nám bola vyššia cena, alebo teda až 400 dolárový posun, ale dá sa to riešiť ako otestovanie, otestovanie marketu, otestovanie marketu, otestovanie marketu, otestovanie tej danej supportovej línie, support, support, čiže tu na si môžete všimnúť, že práve toto je support. Support je tá dolná spodná línia, kde sme sa viackrát odrazili, alebo kde sa cena v určitej úrovni začala odrážať. Čiže toto je supportová línia a môžete si všimnúť, že celkovo to splňa aj zo pár podmienok, alebo tú druhú podmienku, že celkové odrazenie, silné odrazenie od marketu. Tu nás sa to nedalo rátať skres toho, že tu na to ešte nebol vtedy support, prakticky sa to vytvorilo až tu na tým tretím dotknutím, čo bolo skoro o rok neskôr, ale môžete si všimnúť brutálne odrazenie, brutálne odrazenie práve od tohto dotyku. Tu nás sa tomu dá povedať, že to bol retest tej, toho daného seprotu, aj keď sme tam nedošli, ale veľmi prudký odraz smerom hore, takisto odraz smerom hore na hodnoty 6700, ďalší retest a silný odraz na hodnoty 8000 dolárov a potom sme išli až prakticky, kedy nevydržal ten daný triangle alebo te, tá daná seportová línia. Dobre, čo sa týka rezistencie, tak jedna zjavná rezistencia je práve tuna, ktorá ktorú prakticky sme si vedeli pozrieť už pri týchto bodoch. Hej, toto bol prakticky tretí bod zobrazenia a potom ste si to museli alebo teda mali upraviť práve takto, kedy ste si to posunuli na tento bod, ale všetko sa to dá tradovať. Toto je teraz fakt, že na historických dátach, no predtým, keď sme boli na tomto markete, tak to vyzeralo asi takto, že som si to potiahol práve na tieto body raz, druhýkrát, tretíkrát, čiže tri body, natiahol som si tú danú líniu a pozeral som, že či sa odrazíme alebo prerazíme ten daný triangle. A všimnite si, že celkom to funguje, keďže sme mali retest, dumpli sme smerom dole, no podržala nás táto hodnota a odrazili sme sa, prerazili sme ten daný triangle a bol to prakticky fake out a vtedy sme mohli pohnúť s tým daným s tou danou rezistenciou a pohnúciu práve na tento bod, na tento bod a natiahnuť si ju celým smerom e, dole, aby to vyzeralo tak, hej, raz, dvakrát otestovanie, tretíkrát otestovanie, štvrtýkrát, tu nám by bol vynikajúci trend, e, trade, ak by ste teda mali zaznačenú e, tento support a rezistenciu, nádherných 18%. Takisto tu na to potom išlo do strany, hej, tu bol totálne katastrofálne, žiadne volum to nebolo. Ale to je presne to, to že tie línie, s tými líniami sa musíte posúvať, keď vám ide čas dopredu. Nestačí si to natiahnuť proste tak, že dobre, raz to, raz to bola tá daná línia a tak to musí byť. Stále treba na ďalší high proste pokračovať. Ak to nie je nejaký haj v tej istej rovine, potom to máte zase si zaznačiť, alebo teda opraviť, a dať na zvislú líniu. Čiže asi takto hej, si, to, si to viete nastavovať. To, to bolo také zjavný, zjavný, zjavné support a rezistencie na tom danom markete plus potom prerazenie toho daného trianglu. A všimnite si, že keď si to potiahnete smerom ďalej, tak si pozrite presne na tento bod kedy sme prišli na predchádzajúci support, ktorý, ktorý sme prakticky odolali stala sa z toho rezistencia, jeden test, druhý test a prerazenie starého supportu a potom následne tej rezistencie a pozrite sa na ten obrovský gain a tu nás strašne veľa ľudí práve zobralo tento trade. Ak len drátame po tento week, tak je to 44% a čo je na tomto úplne úžasné, čo si vysvetlíme jemejka potom, keď si pozriete moving average, alebo teda zadáte do vyhľadáča moving average a nastavíte si dve, čiže 50 a 100, tak sa pozrite, ako to krásne funguje s tými danými líniami. To je 50 a tu naj, ops, a tu na bude 200. Čiže keď si zadáme EMA, a prerobíme si ju na 200. Tuna nastal krásny Golden Cross, veľký push smerom hore prakticky od tohto Golden Crossu cez silnú rezistenciu tuna z, ktorej sa, z predchádzajúceho supportu, ktorá sa stala rezistencia, prekonali sme to nádherne, nádherne po Golden Crosse, po prekonaní predchádzajúcej um, suportu a rezistencie následnej otestovanej uh, nádherných, nádherných, brutálne veľa, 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 percent. A tu nás si môžete všimnúť napríklad aj na tých uh, EMA-kách, uh, čož vysvetlím potom niekedy v ďalšom videu, um, že tiež fungujú ako trendline, alebo tiež fungujú ako supporty raz, dvakrát, trikrát, stále, stále sme sa krásne ťahali podľa tej 50. -ky. A to sú dve základné veci, čo sa týka IMEO, -ok. 200 a 50, tá musí byť totálne všade. Dobre, čiže k IMEO prejdeme potom a poďme si ešte ukázať. Um, čo sa týka toho menšieho timeframeu, že aj tam sa dá zarábať. Toto je uh, prakticky na daily charte, čiže tu by ste čakali na ten daný trade fakt, že strašne veľmi dlho, ale to sú také isté trady, alebo teda istejšie trady. Hlavne teda keď si vezmete uh, tú suportovú líniu. Pri Bitcoine sa oveľa ľahšie traduje uh, smerom hore alebo teda longuje, nešortuje. Celkovo pri tradingu je oveľa ľahšie aspoň teda podľa mňa longovať, než shortovať, skrz toho, že napríklad pri takýchto veľkých predpokladoch a očakávaniach, aké má Bitcoin, je dosť veľký predpoklad, že nemusíme naraziť, na, alebo teda, že sme už narazili na to dané dno a nemusíme sa odraziť od tej rezistencie, ale môžeme sa potiahnuť smerom hore. Všetko to závisí od tej danej situácie. Tu na bol market veľmi bolíž, veľmi negatívny, čiže tu sa dalo očakávať veľké odrazy, no 6000 od 6000 strašne veľa ľudí a veľa traderov práve podporovalo túto líniu a preto táto línia nebola prekonaná dlhé, dlhé, dlhú, dlhú, dlhú dobu, prakticky skoro rok sme sa od nej vkúsili odrážali. Dobre, keď si pozrieme keď sa pozrieme na chart po, po roku 2018 alebo teda v roku 2019 vynikajúca vec ešte kde viete určiť smer marketu je využívanie regression trend. Regression trend sa prakticky nemá využívať práve na utvorenie si toho daného supportu a rezistencie ale je to veľmi jednoducho použiteľné a na oko zobraziteľné ako ten market sa vyvíja alebo ktorým smerom ide. Čiže len si to prakticky natiahnete od bodu po bod, ktorý chcete, čiže napríklad od tejto sviečky po túto sviečku a ono vám to ukáže ten daný trend. A tu je presne ten daný trend, ktorý bol zobrazený. Čiže čo znamená trend smer marketu. Tento smer marketu, čiže downtrend fungovala, alebo teda bol tu od roku 2019 do roku 2020, konkrétne od júna 2019 do januára 2020, kedy sme len a len padali a tiež vďaka tomuto klasickému alebo veľmi jednoduchému zobrazeniu si viete naťahať trendové línie, čiže vtedy trendová línia taká tá jedna z tých silných bola práve táto. Kedy e, si to spojíte a odrážali sme sa prakticky od tejto úrovne, od týchto, týchto bodov, ktoré potom boli prekonané, ale tiež si môžete e, všimnúť, že trošičku ten market dipol skôr. A čo sa týka toho takého daytradingu, keď pôjdete potom na hodinový alebo dvojhodinový e, chart tak vám tie línie potom krásne zobrazujú ten daný trend, ktorý, sme, ktorý ste mali a od ktorého ste mohli potom zobrať zo pár vynikajúcich trejdov. jeden, respektíve tu na bol jeden, druhý, tretí, čiže long, long short, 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 short. Tu bolo neskutočne veľa shortov, takých malých. Tam mňa osobne aj často vyhadzovalo z toho daného tradu. Otestovanie tej danej línie, aj keď sme sa odrazili, a že sme prakticky nedošli k tej danej línie, ďalší vynikajúci trade, ďalší vynikajúci trade a tu na to tiež tak fungovalo až potom prerazenie toho daného trianglu. Čiže to sú také veľmi základné a veľmi podstatné veci, čo sa, čo sa týka tých trendov, plus v tej takej dnešnej v dnešnej dobe, um, tak to bol ten najväčší trend alebo teda um, najväčší support a rezistencia bola práve pri týchto daných bodoch, kedy si to zaznačíte na daily charte a nestále vám súhlasí um, stále vám súhlasí support a rezistencia. stále sa dobre zobrazí uh, support a rezistencia respektíve, čo tým chcem povedať, je, že tu nám tá rezistencia fungovala len chvíľočku a pozrite sa potom, že sme prelomili ten daný triangle, prelomili sme predchádzajúcu predchádzajúci rezistenciu, alebo teraz, kde bol predtým support na tejto línii, alebo zhruba v, tý, v tomto, ako ja hovorím, v tomto v tejto range, prelomenie tej danej range, prelomenie toho daného trianglu a následný pus smerom hore a všimnite si, že jednak sme potom podporovali aj túto danu, tento daný horizont, čo tu bol predtým, od ktorej línie sme sa prakticky stále odrazili, buď v týchto spodných hodnotách toho daného supportu, kde to bolo raz otestované, druhýkrát, tretíkrát prerazenie na tie nižšie hodnoty. Otestované asi zo 4 krát, veľký odraz smerom hore, následné vrátenie sa marketu, otestovanie toho supportu v tých vrchných hodnotách, odrazenie a potom prerazenie toho daného supportu a tu môžete všimnúť, že bol veľký pád, ale čo bolo úplne vyniekajúce, kde ja som prakticky zobral práve tento trade, bolo prerazenie tej danej supportovej línie alebo teda supportovej zóny, ktorá bola práve tu na v tomto prerazenie, otestovanie, keďže sa to dá nazvať ten daný test, hej, tých 200 dolárov, otestovanie, odrazenie, prudké odrazenie smerom dole, naskočenie na, na daný market alebo na daný trade a krásne zobratie obrovského, obrovského, alebo z, teda profitu, hej, 47%. Ak počítate, Vik, mne to uzatvorilo niekde pri, pri týchto bodoch, sa mi zdá aj nejakých 36 čo je aj tak úplná brutalita. Čiže tie support a, support a rezistencie nemusia byť perfektné. Nikdy to nie je jedna línia, nikdy to nie je táto čiara a proste táto čiara bude stále rešpektovaná. No aj keď si ho predlžíte, alebo ak ste si ho predlžili a sledujete si svoje supporty a rezistencie, tak si môžete všimnúť jedno druhé odrazenie, tým pádom už som naťahoval tú danú líniu. Tretie, vynikajúci trade, vynikajúci trade, došiel až po daný support, vynikajúci trade do longu. Tu nás som to predával skrz toho, že sme boli pri rezistencii. Prerazenie tej danej línie, ale tu nás si treba všimnúť jednu vec. Následný je retest marketu na tú danú líniu rezistencie, z ktorej sa stal support, odrazenie druhýkrát, vynikajúci trade smerom hore, 16% a potom vrátenie sa do toho daného trendu, ale tým pádom, že sme sa vrátili do toho daného trendu a prerazili ho znova, tak ja som už nerešpektoval alebo už som sa nepozeral práve na túto líniu, keďže bola častokrát sfejkovaná alebo teda nebola rešpektovaná. Tým pádom táto línia pre mňa stratila mať význam a... Táto línia má stále u mňa význam, kde si ju vieme spojiť práve s tým vrchným daným trianglom, alebo teda nám vzniká takýto, takáto zóna toho daného trianglu. Hej, kedy, kedy si to môžeme pozrieť, že boli sme odrážaní tu na, dosť často, tu na, tretí bod. Štvrtý bod, veľmi silné odrazenie marketu smerom dole. Ak to rátame práve od tohto bodu, od odrazenia, tak to bolo 55% dole. A teraz tu nám máme zase, dá sa tomu povedať, že to bolo otestovanie a Ďalšie otestovanie toho do marketu, to bolo nedávne a tiež odrazenie smerom dole, kde sa nám vytvorila práve tá Head. Čiže plus potom musíte zapojiť alebo teda pridať do toho rôzne patterny a, a, a charty alebo teda charty a patterny, kde si to viete nájsť na rôznych stránkach, ale tu nám máte tie také základné patterny, stačí ísť na Google a zadať chart. Pattern, alebo ako je to zobrazené práve tu na, zadáte si chart patterns a ono vám to zobrazí uh, tieto patterny, ktoré sú... Um, z historického hľadiska na tradičnom markete potvrdzované a sú potvrdzované práve aj na našej sieti. A tu nás si môžete všimnúť, že práve sme, alebo keď sa pozriete na ten daný chart, tak toto je ascending triangle, keď si to takto vezmete, čiže ideme zo spodu hore, máme vrchnú zónu rezistencie rovnú, alebo teda vodorovnú, a tu na je ten daný support a keď si všimnete na chart, tak malo by to ísť práve týmto smerom, že sa vrátime na tú spodnú líniu, čož by znamenalo, že sa možno ešte dostaneme na tú hodnotu 4900. E, treba, pri, alebo teda, e, treba povedať, že e, nie je to 100% vec. To, že vytvorí Bitcoin nejaký chart, alebo ne, teda nejaký pattern, e, nejaký triangle, tak to neznamená, že práve týmto smerom sa pohneme. Toto je to stanovené, hej, že práve tento ascending triangle nás bude viesť k nejakej rezistencii alebo teda nejakému dumpu smerom dole. Nemusí to tak byť. Po väčšine tieto paterny sa berú 75% na úspešnosť, 25% na neúspešnosť. Čiže je 75% na šanca, že Bitcoin po tomto, alebo teda keď dôjde na koniec toho paternu, tak sa prerazí smerom dole alebo pôjde do strany a je len 25% na šanca, že to prerazí a pôjdeme smerom hore na nejaké úplne výšiny. Zase, keď sa takýto chart alebo pattern prerazí, tak je to potom dosť silná záležitosť, hlavne teda ak trafíme ten daný smer, ten očakávaný smer. Čiže toľko k tým daným rezistenciám a supportom, myslím si, že viac toho tu na netreba. Ako som hovoril, vytvárajte alebo teda učte sa na tom danom čarte a na tom danom markete. Je to pre všetkých z vás, ktorí ktorý prakticky či už sa učíte tradovať alebo nechcete tradovať napríklad na, na Bybite alebo na Binance alebo už hoc kde práve cez páku, toto je vynikajúca forma ako si rozdeliť to dané portfolio, investičné portfólio, ktoré máte alebo tie peniaze, ktoré máte zainvestované. Čiže odložím si. 90% svoje investície na Hodling, nechám to tam, niekto tam sedí, niekto má investíciu. A s, 10, s tou sumou tých 10%. Dám si to niekde napríklad na, na hoc akú vstupnú bránu, či už Bitpanda, či už Bybit, či už Coinbase, či už hoc kde, kde len chcete, akú burzu prakticky využívate, kde prakticky predáte Bitcoin za nejaký stablecoin, počkáte, kým tá cena sa, alebo teda ak sa začne odrážať a ak sa potvrdí ten daný trend na tom danom supporte, tak potom následne, keď to dôjde k tomu danému supportu, tak to nakúpite. Napríklad vynikajúca vec bola zobrazená aj tu na, keď si zadám tú danú zónu, aby to bolo teda lepšie. Tu bola takáto zóna, kdežto ja by som si to zaznačil, alebo ja som to mal, mám taký pocit, že je zaznačené takto. Tu bola zóna. Tu nás ste mali rezistenciu. A toto je na dvojhodinovom čarte. Hej. toto je na vynikajúcom dvojhodinovom, na dvoj, nie, na štvorhodinovom čarte. Čiže keď pôjdete na dvojhodinový čart, prejdete si na tú danú líniu, tu nás si krásne môžete všimnúť, ako by ste využívali trade, bez páky na to, aby ste zhodnotili svoje portfólio alebo čas svojho portfólia. Čiže odrazenie na, te, na tú danú rezistenciu, ktorá tu ešte nebola, vy ste nevedeli, že tu je rezistencia, dump počkali by ste, nenakupovali by ste, plus keď budete mať potom viacero indikátorov, tak zistíte, že toto bola veľmi silná línia na rôznych čartoch. Stochastic RSI ukazovalo nákup a ostatné, a aj Megdy mám taký pocit, že ukazovalo nákup. Čiže tu by ste aj tak vošli do tej danej nákupky, predali by ste to niekde v týchto bodoch, keďže tu bol dvakrát test, už by ste naťahovali tú danú supportovú líniu, tu na to prešvihlo, alebo mali sme takýto fake out naspäť dole do tej danej línie, čiže tu by ste boli stále v tom, že ste mali predaný ten daný Bitcoin a čakali by ste, kde sa vytvorí tá, ten daný support, čiže naťahovali by ste to už asi už asi takto. No poď, No proste nakupovali by ste pri týchto bodoch, kde by vám ukázalo tiež ďalšie indikátory časom, ktoré sa naučíte, ktoré si pridáte, že tu nám máte nakúpiť, zase by ste tu napredávali a takto ďalej a ďalej a ďalej. Hej. A tu by ste už mali vytvorenú ďalšiu zónu, alebo by ste si mohli vytvoriť ďalšiu zónu, ktorá bola rešpektovaná, čo sa týka supportu. A presne to je tá zóna, kde by ste už mali prakticky nakupovať alebo predávať. Dobre, dúfam, že vám tieto... Neviem, čo mi asi... Nie, dobre. Um, dúfam, že vám tieto videá pomôžu a že toto bude také vaše štartovacie video do toho, aby ste si skúšali nejaké nové veci, s ktorými možno nemáte skúsenosti. Dobre, dúfam, že vám toto video pomôže aspoň v niečom, aspoň určovanie, alebo teda určení si suportu a rezistencie. Je to veľmi jednoduché, najdôležitejšia vec, alebo teda nie je veľmi jednoduché, keďže trading celkovo nie je jednoduché, ani určenie smeru nie je až taká najjednoduchšia vec hlavne čo sa týka menších timeframeov, no je to taká najzákladnejšia, najdôležitejšia vec, ktorú by ste mali mať v oku bez toho, aby ste museli kresliť nejaké čiary alebo trendové línie, aby ste videli ten daný trend. Pomôže vám to neskutočne pri tom danom tradingu a čo sa týka toho dopomáhania učenia sa toho daného čartu alebo tých dan, tých dan, toho daného supportu a rezistencie, tak TradingView má jednu úplne vynikajúcu vec a to je práve táto šípka, alebo teda Bardy Play. Ak máte predplatené členstvo, alebo ak máte kúpenú tú danú verziu, tak to viete robiť aj na menších timeframoch, čiže ak to myslíte vážne, tak nechám link na TradingView pod videom. Čo sa týka tradingu, ak to myslíte vážne, keďže si viete spraviť replay toho daného marketu, keď nie, choďte na daily time frame, alebo tu, tu na daily chart a dáte si len bar replay a napríklad zadáte si to od tohto bodu, hej. Ten, ten market sa vám prakticky vráti do tohto daného bodu a potom si stlačíte play a budete kresliť tú danú, tú danú trendovú líniu. Čiže môžete si všimnúť potvrdenie toho daného, toho daného supportu, teraz si môžete upraviť tú danú, tú danú líniu toho, tej danej rezistencie, potvrdenie, niekoľkonásobné potvrdenie, tej zóny plus ďalšie potvrdenie vašej rezistencie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to sú veci a pomôcky, ktoré môžete využívať. Uh, toto bol, ako hovorím, taký jeden z tých základov. Ďalej by to mali byť IMA, čiže uvidíme sa teda v ďalšom videu. Prajem vám veľa úspechov, lajkujte, šerujte, bude to len a len dobre pre všetkých. Čaute.